Čaute. Dneska sa chystám na novoročné vysielanie. Idem na Šibeničný vrch nad Žiarom, nad Hronom. Dneska je ohlásené vysielanie novoročné za pár ľudí, čo nahlásilo Portable. Je už asi aj na kopcoch, tak skúsim teda z tohto nášho kopčika sa s niekým spojiť. Podarilo, no konkrétne dve. Chytil som Vlada Trubín, dával výzvu, sme si popriali dobrý pekný štart do nového roka a spojil som sa ešte aj s Dušanom Žiar. Včera nám to veľmi nešlo, ale vysielali sme obidvaja z domu. Dnes už keď som tuto pod kopcom, mám pekný rozhľad na mesto, tak to už bolo čisté, krásne peťkové rádio, takže aj s tým som si poprial. Čiže, ako sa hovorí, domáci patrioti. Marek Žiar, som počul debatu, nie je momentálne doma, neviem, či toho dokážem zachytiť. A z domácich sa mi ešte nepodarilo spojiť s Alenkou Žiar. Čiže Alenka Žiar, ak pozeráš toto video, kanál 7, Žiarec 7.1 volačka. Možno sa nám to niekedy podarí. Super, checkpoint. Na tejto lavičke si dám čajík a cigu. Nejaká debata tu prebieha. Počul som Táňovo. Neviem, či je to možné. V každom prípade užívam si to dnes. Krása. Je troška zima, ale začína sa predierať slniečko troška. Tak uvidíme, či vykúkne. Takže sa mi podarilo spojenie aj s Marekom Žiar. Rozprávali sme sa, kde sa nachádza. Tak ja ho chytám odtiaľto, v podstate spod Šibeničného vrchu, až po Kameňolom, Sokolec, za Žarnovicou, smere na Žiar. Takže pekné spojenie cez tie kopčeky. Skúsime výzvu na Vladopíla, keďže ho tu chytám. Výzva na kanál pre Vladopíla. Vladopíla, volá ťa Žiarec 7.1, počujeme sa? Neviem, to Žiar zopakuj. Vladopíla, výzvu na teba zadáva Žiarec 7.1. Žiarec 7.1, počujeme sa? Žiarec 7.1. Berenka už takou lepšou trojkou.
Vlada Trubín. Pozdravujem ťa. Ahoj, ďakujem veľmi pekne, tiež ťa pozdravujem. Počul som tvoju konverzáciu aj s Marekom Žiar, aj s Vladom Trubín. Ja sa hlásim z Portable, som pod Šibeničným vrchom. Vysielam z lokátoru Jaronoro 98 kilo Omega a počujem ťa takým trojkovým rádiom, ale iba cez sken. Aha, sranda. Ja sa berem takou, akože, dajme tomu, že lepšou trojkou, ale ešte som sa nedal štvorkou. Ale lokátor som nepobral veľmi, neviem zopakovať, lebo rovno tam sa prekupovalo. Lokátor Jaronoro 98 kilo Omega. Super, ďakujem. Možno sa ešte budeme dneska počuť, keď budem vysielať zo Šibeničného vrchu. Zatiaľ ti ďakujem veľmi pekne za spojenie. Peknú turistiku, uži si počasie. Ahoj, tu Žiarec 71. No, ako som sa pohol, už to je zarušené, no. Šibák môj obľúbený, chodím sem strašne rád, bicyklom najmä, ako hore osadili lavičky, tak tam veľmi rád sedávam, dám si čajík, niečo na papanie a pozerám sa dole na mesto. Mám to tu veľmi rád, no len treba vystihnúť moment najlepšie cez týždeň, keď je pracovná doba, lebo to tu býva masovka, no chodíme sem veľa Žiarčania. Čo je dobré, treba chodiť von, treba chodiť do prírody. Ale dnes 1.1. zrejme mesto ešte spínka, alebo sa len teraz obúdza, no. Pozdravujem, áno, je krásne počasie, volačku mám Žiarec 71, lokátor Jaronoro 98 kilo Omega, pobral si ma?
Ja myslím, že taký hovorí na nešťastie, tak to premalo takto ostravno nema. Takže poznaj, keď sa ozval, že to sú držiavať a pekný deň, takže 7 bol Majky Breznička. Majky Breznička, ahoj, tu Žiarec 7.1, pekný deň ti prajem, díky. No teraz som prešla 5-kovým rádiom, super. Pekný tam ešte neviem, aká je medzi nami vzdialenosť. Ťažko sa mi rozprával, lebo mám zatrhnuté ústa, dosť je to chladno, ukáž studený vietor a tak ďalej. Ak si píšeš lokátor Jaromoro 98 kg Omega, tu Žiarec 7.1, pozdravujem ťa, pekný deň ešte 7.3. Ďakujem, podobne 7.3, čau, pekné spojenia prajem ešte. Super, ďalšie spojenie, Majky Breznička. Stáňová, no musím pozrieť, kde je Táňovo, šikovno ani neviem. Veľmi sa teším ďalšiemu spojeniu. Sranda, vráva prebieha a ja nepočujem nič, iba že sa niekto rozpráva. Podľa mňa chlapci sa spájajú, Marek s Vladom, Dušanom. Marek, neviem, či si už na kremničke. Sú 2 hodiny. Majky Breznička, tak ja chytám Majkyho Brezničku stále. A vás chalani nie. Sranda, ohlásim sa, keď pen dole. Tak na vás všetkých novoročné, nech ste zdraví a nech sa ešte cez rok mnohokrát spojíme. Takže čus na zdravie. Ja to balím. Tak počujem ťa takým trojkovým rádiom. Ja to balím. Rozhovor Mareka Žiar, Dušan Žiar. Sranda, že teba, Marek, som ja nepočul. Ak si bol na tej kremničke, tak som ťa vôbec nepočul. Teraz ťa opäť chytám, ako som od vysielaču zišiel tak, že vidím mesto. Tak teraz vás berem s Dušanom pekne. Čisto. Ale sranda, že tuto kúsok sme boli od seba a nič, ani ťuk. Počujete krásne 5-kovým rádiom teraz. Dobre, však aj ja som doma, ja som nebol dneska nikde. Ja som sa zobudil, bol pol 12. časy. Počúvaj ma, ja som hore od 6. Zaspím o pol 3. No a ja tak mám. A vstanem o 6. Trojročný budík. To nie je normálne. No tak to není normálne. Neruda 98 Gustav Otto. Práve som zachytil niekoho z Partizánskeho, čo vysiela z Buchlova. Portable Buchlov. Ale nepočujem. Aha, je tam s Eriksonom. Ale nepočul som volačku. Tu, čo teraz vysielala. Takže Jan Neruda 98 Gustav Otto. Portable Buchlov. Erikson s neviem kým. Sranda, je to iba cez sken slabúčko, ja to som musel zastať a narolovať si na také miesto, kde som ich chytal. Ale sranda, že sa podarilo. Ďalší pekný odposluch.